Ahojte, v tomto videu sa dozviete, ako urobiť objednávku, či treba robiť pravidelné objednávky a taktiež vám poviem o 100% záruke spokojnosti. Oriflame má skvelú možnosť a to je 100% záruka spokojnosti. Teda, ak si kúpite nejaký produkt, nezapasuje vám, tak ho môžete vrátiť alebo vymeniť bez udania dôvodu. Do 21 dní, odkedy vám bola faktúra vystavená. Takže objednali ste si napríklad krycí krém, nepasuje vám odtieň a môžete ho teda vrátiť, ale môžete minúť maximálne len 1/4 z produktu. Čiže ho vyskúšate napríklad 1-2 dní, ten produkt, a vám nezapasuje, môžete ho vrátiť. Bez udania dôvodu a peniaze vám budú vrátené. Taktiež nám Oriflame neurčuje výšku a pravidelnosť objednávania. Je to len na nás, ako často chceme robiť objednávky, či chceme robiť pravidelné a v akej výške ich budeme robiť. Či napríklad bude objednávka iba 10 eurová, 20, 30. Je to len na nás. Toto je Oriflame v tom úžasný, že nám poskytuje takúto možnosť. Takže záleží len na nás, či chceme robiť pravidelné objednávky, či máme nejakých zákazníkov, ktorí pravidelne od nás odoberajú produkty, teda objednávajú si u nás alebo nie. No a poďte sa pozrieť, ukážem vám, ako urobiť objednávku. Tak, teraz vám ukážem, ako urobiť objednávku. Jednoducho prihlásite sa do svojho konta pomocou registračného čísla hesla, dajte prihlásiť. Tu sa vám to načíta, nejaké ponuky sú, nejaká nová éra v Oriflame, to je ten Business Community Model, dáte krížik a tu vidíte svoj profil, taktiež vám tu ukazuje Oriflame peňaženku, kde si vy dávate peniaze z vašich nákupov. Dobre, teraz urobíme tú objednávku, takže naľavo hore na 3 čiarky klikneme. Môžeme objednávku robiť cez katalóg, takže klikneme na katalóg, keď sa nám načíta. Keď sa nám načíta, tak jednoducho si môžeme prelistovať online katalóg a pomocou týchto zelených košíkov, ktoré máme na produkte, môžeme ho pridať do košíka. Takže klikli sme, tu sa nám otvoril ten parfum, dáme kúpiť. Takto jednoducho si viete pomocou katalógu pridávať veci do košíka. Viete si ho takto rozkliknúť, vidíte z tej strany takto a jednoducho si tie veci pridávate. Je to fakt jednoduché. Zároveň vieme urobiť objednávku aj pomocou toho, že klikneme vpravo hore na košík. Tu dole dáme prejsť do košíka. No a tu zadajte kód výrobku, dáte nejaký kód produktu, ktorého ste si vybrali. Ja tam dám kód mydla napríklad. Jednoducho ste ho pridali, napísali ste kód a pridali. Keď chcete viac tých produktov, tu máme plus, minus, pridávate. Takto pridali ste produkty. Zároveň tu máte nejaké ponuky, keď ste nejaký produkt pridali, na ktoré je ponuka, kliknete na to, nepremeškajte a tu vidíte nejaké ponuky. Čím viac produktov, tým nižšia cena. Tuto vidíte nejaký darček ako prekvapenie. Zároveň si treba sledovať Oriflame, každý týždeň má nejaké ponuky. Tu vidíte nejaké informácie, ktoré si treba pozerať. Vtedy môžete mať nejakú ponuku. Napríklad, keď urobíte objednávku na 20 eur, nejaký produkt lacnejšie kúpiť a podobne. Dáme ďalej. No, tu máme nejaký vernostný program, čiže ak ste nakupovali napríklad Novage Plus alebo Novage sady, tak ste sa zapojili do vernostného programu. Tu máme nasledujúcu extra ponuku, teraz ktorá platí. A sú tu produkty za skvelé ceny. Môžete si aj odtiaľ tu vybrať. Jednoducho potom dáte, že pridávať po jednom kuse a sa vám ešte potom dať pridať do nákupného košíka. aby sa vám to teda pridalo do nákupného košíka.
Potom tu máte nejaké vzorky na podporu predaja. Igelitové tašky taktiež tu máte. Keď budete mať nejaké zákazničky, chcete im to dať do nejakej tašky, tieto igelitové tašky sú skvelé. A možno tu každý týždeň sú tu nejaké ponuky. Teraz máme napríklad stretnutie v Oriflame. Dáme pokračovať. Tu máme doručenia. Takže tam si napíšete svoju adresu, alebo adresu vám tu už dá podľa toho, čo ste tam dávali pri registrácii. A taktiež môžete mať dopravu zadarmo. Stačí, keď kliknete na Získajte doručenie zadarmo, kúpu výrobku. A tu si za doručenie môžete vybrať produkt. Pre mňa je to skvelá vec, že nemusím platiť za nejakú dopravu, ale zaplatím si za produkt, ktorý fakt doma využijem. Akože všetky produkty, ktoré sú tu, využijem. Či už ja, alebo niekto z rodiny. A je to aj skvelá kuchynská sada. Fakt sa to niekedy oplatí. Myslím si, že stále sa to oplatí. Treba si brať radšej nejaký produkt za doručenie, ako keby ste mali platiť. Dáme pokračovať. Teraz nechcem, lebo vám to iba ukážem. A tuto máte spôsob platby. Buď platba kartou, inkaso z platobnej karty, Google Pay, online bankový prevod alebo dobierka. A pre mňa je to jednoduchšie platbu kartou, lebo neplatím žiadny poplatok. Napríklad za dobierku je euro 20. Dáme pokračovať. A tu už vidíme súhrn objednávky, kde máme súhrn produktov, nejaký poplatok za doručenie. Ja som produkta nedala, ale keby ste mali produkt za doručenie, tak vám to dá sumu za produkt za doručenie. A tuto vidíte odhadovaný cashback do peňaženky Oriflame. Takže 20% z objednávky mi ide do cashbacku. Tak, potom dáte iba dole zaplatiť, odošlete objednávku. A je to vyriešené. Máte urobenú objednávku. Viete, ako na tú objednávku. Teším sa na tie vaše objednávky.